3,5 roka ste hodili, odkopli bokom národný plán budovania verejných vodovodov a kanalizácií, ktorý schválila vláda Petra Pellegriniho. Dobre, vaša vec, ste ho odkopli. Ale že vy vo voľbách pred 2 mesiacmi sľubujete, vytvoríme centrálny celoslovenský spoločenský projekt na budovanie kanalizácie tam, kde je to efektívne a tým sa zabezpečí aj dobudovanie v malých obciach. Veď sme to mohli robiť, keby ste neprekážali. V oblasti potravinárstva... Poďme teraz o tom, vtedy by sme to mohli robiť. V oblasti potravinárstva ste teraz sľubovali, že odstraníte nadmernú byrokraciu a zriadite poradenský systém. A vy ste si nevšimli, že 350 000 ľudí je aktuálne v potravinových púšťach, asi nemôže kúpiť základné potraviny a vaše riešenie v parlamentných voľbách, s ktorým ste, keby ste boli úspešní, zostavujete vládu a do programového vyhlásenia vlády dáte, že ľudí nakrmíte, odstraní nadmernej byrokracie. Ale treba povedať, že Saska je dnes v opozícii a vy ste pri kormidle, že vy to musíte vyriešiť. Jednu vec, že takže sa to, čo slúbovali teraz, naozaj nie je relevantné. Preto sa poďme baviť o obsahu, lebo ten váš, s ktorým ste sa uchádzali o dôveru v parlamentných voľbách, nestal za nič.